Takto ťa vedia oklamať v Holandsku. Ubytovacej krízy sa chytili aj podvodníci. Toto sú ich taktiky. Možno ich spoznáte. Byt, ktorý neexistuje. Je tu majiteľ, ktorý ti ponúka lacný byt. Pošle ti fotky, ale argumentuje, že sa nachádza v zahraničí a nevie sa s tebou stretnúť. Ku tomu si ešte pýta zálohu. Nikdy neposielajte peniaze dopredu. Falošný majiteľ. Niektorí podvodníci si stiahnu reálne fotky majiteľov a byty na iných stránkach ponúkajú za lacnejšie pod ich menom. Týmto si stále overte identitu majiteľa. Rezervácia. Je strašne veľa záujemcov, pošli mi 300 eur a ten byt ti podržím. Keď mu pošleš peniaze, tak sa vyparí zo sveta a svoje peniaze nikdy neuvidíš. Facebook. Na tejto platforme treba byť veľmi opatrný. Sú tam nové profily, žiadne recenzie, alebo sú až príliš pozitívne. Pravdepodobne priamo napísané majiteľom a ku tomu vás ešte tlačí, aby ste sa čo najskôr rozhodli. Dávajte si čas na rozmysl. Airbnb. S týmto som sa ja osobne nestretol. Majiteľ ti chce prenajať Airbnb apartman, ale mimo oficiálnej platformy. Tým pádom nemá žiadnu ochranu. Fejkové zmluvy. Cez AI chatbota si spravia zmluvu, nafalšujú logá a podpisy a neskôr ti zmluvu pošlu. Skúste si každé jedno číslo a každý e-mail vyhľadať, že či reálne existujú. Aké je poučenie? Na obhliadky choďte osobne, neplatite nič dopredu, skontrolujte všetky údaje a používajte legit stránky. Pre viacej tipov dajte like a follow a dávajte na seba pozor. Čaute.